Takže čaute pri našom prvom let's play série Minecraft Pocket Edition. Na mojom kanáli už boli dve, ale tie sa hodlám vymazať, lebo tie už vlastne nájdete, lebo ja ich dneska vymazujem. Chcem povedať, vyšla nová verzia, je to dole, vpravo dole si môžete všimnúť v 1.1.0.5. Tak na tejto verzii už hneď toto je zmenené, akože vytváranie svetov. Musím stišiť, je to len na sluchatkách. Dáme si na začiatok si vypneme toto. Rýchlo. Napíšeme si YouTube. A vlastne viete si vybrať seed, ale to nechcem robiť, ešte poďte si čo nastavoval. A tiež je toto nastavenie inčie. Chcel som zapnúť shadery, ale nemal som ich. Na túto verziu nejde vlastne žiadny texture pack zatiaľ stiahnuť, takže čakám, pokým to spravia. Dlhšie načítava, takže to bude čo dobre. Väčšinou to tak je. Nie, to si robíte srandu, že sme na ostrove. Jak sme na ostrove? No v každom prípade si musím naťažiť veľmi veľa dreva. A chcel som si ešte jednu vec zapnúť, ktorú vám ukážem. Vlastne vy, keď vojdete do touch, že vám ukáže, teraz vám ukáže také x-ko v strede, ale vy si ešte toto je to. Tu si zmením na klasické, viem si nastaviť čanky a toto. Dobre. A teraz už tam mám to x, tu ten krížik. Hej, v budúcnosti si chcem kúpiť ten ovládač, čo si pripojíte na mobil alebo na čom natáčate. A je to ovládanie ako keby na Xbox 360. Ale len ten ovládač a ovládate tak Minecraft. Ja som to skúšal a je to dobré. Ale akože ja nemám Xbox, ja som to skúšal len tak v predajni. Ovečka! Sorry bro. Musí to byť. Tiež už sú vraj upravené bugy, takže sa tak ľahko nedá bugnúť. Ale to, čo som chcel. UHC rany na tomto sú také isté. Nevykraftíte, keď dáte drevo, akože chcete, jak sa kraftí drevený na UHCčku, na UHC ranoch je toto už upravené. Yes. Máme tu aj štít. Je už upravené, to je uhlie. Že, no nie, že upravené, toto je tu stále, že vy to tak, nepovedz, že som to vyhodil. Že vy neviete vykraftiť rovno, jak sa to volá, rovno sa už nedá vykraftiť kamenný. Musíte prúť drevený a takto. Takže toto keby pozrel niekto z vývojárov, alebo keby niekto pozná jedného z tých vývojárov, tak môže mi to poslať, pretože mne to vadiť akože vôbec nebude. Asi pickaxe sa nedá kraftiť ako z neho dačo. Tiež chcem povedať, modovaná séria bude. Ale to bude solidne sama o sebe. Jak to hrám na mobile, je to strašne otravné. Sú nové príkazy a tiež už pridali do Minecraft Pocket Edition command bloky. Ten nový end. V Nedri vraj je väčšia pravdepodobnosť už, že sa spawnete pri tom Nether hrade. A mne sa to zatiaľ podarilo. Na jednom serveri, ktorý som nenatáčal na tablete, tak som spawnul môj portál v Nedri. Teraz pre mňa je hlavné sa dokopať čo najnižšie, lebo čím nižšie, tým lepšie, lebo nachádzate jaskyne, uhlie a železo. Vykraftíme si torčky
Aj keď len 12, ale aj to je niečo. Určite chcem povedať, že môj kanál nie je obľúbený, preto už točím Minecraft. Pretože na YouTube vyzerá, že Minecraft je celkom populárny, tak ho aj ja točím. Uvidím vlastne, do koľkého dielu sa dostanem. Na tomto videu by som chcel mať aspoň takých 10 lajkov. Keď na tomto videu hypneme to, ok ľudia, hypneme to. Keď na tomto videu bude 10 lajkov, tak v tento týždeň vyjde ešte jedno video. Dobre? Dobre. Podľa mňa dobre, sme dohodnutí. Takže to hypujte, dávajte lajky, zdieľajte ma na Vibri, na Facebooku, proste na hocičom. Ale ja Facebook a toto ja na seba nebudem dávať. A došiel Pikex. Tiež mi môžete povedať aplikáciu, ako by som mohol natáčať dlhšie ako 15 minút. Lebo keď natáčam dlhšie ako 15 minút, ukáže mi to, ukáže takú kolónku, pozrite sa na váš účet a také proste veci. No, ale vieme si toto vyskrinovať. Pozriem sa, čo je hore. Keď tu bude dačo dobré, bojím sa, že toto je malý ostrov. Nevadí. Teraz tu dáme screen. Screen vytvorený. Dobre. A tuto asi ukončím. To budem proste začiatok. Takže čaute.